V náväznosti na naše sympózium o perspektívach bývania v socialistickej spoločnosti by sme vám radi ukázali doterajšie výsledky našej bytovej výstavby. Prvé z komplexne ukončených sídlisk od oslobodenia je toto sídlisko, ktoré sme budovali v rokoch 51-53 v tej časti. 61-63 v týchto vežiakoch. Tí istí autori projektovali v štýle ešte ozdobníckom pred 20 rokmi tamtú časť. A ten istý autor vyprojektoval tieto objekty, ktoré majú veľmi pekné byty dispozičné. Je to architekt Palušk. Ten istý architekt vyprojektoval aj objekt Ústavu ekonómie stavebníctva, ktorý je tu oproti. To je jeho posledné dielo. Toto sídlisko Ružová dolina je postavená technológiou veľkostenových panelov systém BA tzv. Technológia tým, že je železobetónová, bude existovať 100 a viac rokov. Je to veľké sídlisko Ružinov, ktoré má 4/4, Štrkovec, Ostredky, Trávniky a Pošeň. U nás známe pojmy. Výstavba sa začala iba pred 10 rokmi a dnes už tam býva 60 000 ľudí. Boli to velikánske úlohy, kde sa dával dôraz na kvantitu, teda tá rýchlosť výstavby je na tom sídlisku poznať. Navštívime jedno štvrťové centrum, maličké centrum, v tej prvej časti, ktorá sa nazýva Štrkovec. V tomto sídlisku sme postavili tieto štvorpodlažné objekty v tehle, teda tradičnými technológiami. Potom veľkopanelové domy BA, tam tie s terasami 7-podlažné a z liatých betónov, montované ovšem, sú tieto 11-podlažné objekty. Tým sme získali i rôznorodosť urbanistickú, no ešte sme s ňou nie spokojní. Prechádzame s výstavbou do západných partí, ktoré sú síce technologicky obťažnejšie. Tam vidíte tie vežiaky na Kramároch, vo svahoch. No sú to polohy zdravé, oslnené s čerstvým vzduchom. Ja som si vzal takú myšlienku do hlavy. Bratislava je vinohradníckym mestom. Chceme, aby v meste stále bola táto tradícia cítiť. Kde sa hroznu dobre darí, tam sa musí aj ľuďom dobre dariť. Padla otázka zo strany rumunskej delegácie, či sa možno cítiť v styku s prírodou na horných podlažiach, na 8., 10., 12. Podľa mojej mienky sa možno cítiť tak, naopak ešte na inej úrovni, pretože odtiaľ cíti za svoju prírodu až pohľad na Dunaj, na celé Karpáty. Jedine otázkou je, že to nemajú byť rodiny s malými deťmi, že by mala byť kategorizácia bytov. A táto poloha pred nami, to sú hornaté, lesnaté časti západnej časti Bratislavy, kde staviame nové sídliská. Presne pod nami je vedecko-výskumný areál na Patronke. Jeden z tých výškových domov patrí výpočtovému stredisku OSN. To je zázemie Bratislavčanov. Je to jedna z častí, kde ľudia majú chaty. Chaty až v tom slova zmysle, že to sú de facto druhé byty. Smerom južným už vidíme prvé objekty zo sídliska Dúbravka. To je to posledné sídlisko, ktoré bude mať 50 000 obyvateľov. Zatiaľ sú rozostávané inžinierské siete a niekoľko obytných domov.